Príjemný krásny večer, dámy a páni, príjemný krásny večer, Račania, okolie, Bratislavčania. Toto býva takým, dá sa povedať, bratislavským národným sviatkom sa stretávať na Burčiaku pri Vinobráni v Rači. A je len škoda, že to počko sa nám trošku kazí, ale čo mi hovorili poriadatelia, tak ani v Lani to nebolo prechádzka rúžovým sadom. Ale som rada, že aj napriek všetkému ste tu pod dážnikmi a dúfam, že nič vážnejšie nebude a že to prejde. Ja sa vám pokúsim vlastne letnú sezónu ukončiť krásnymi balkánskymi pesničkami, lebo leto končí, začína jeseň, takže trošičku ešte toho tepla, dovoleniek a pohody. A ja som taký normálny človek. Hviezda prichádza možno, že neskôr, ale ja som normálna. Zlata, Jadranka, aké máte plány teda napríklad na najbližšie obdobie? Chystáte nejaké CDčko pre všetkých milovníkov, vy ste dosť busy a dosť vyťažená a teda brázite hore-dole po Slovensku, po zahraničí. Chystáte niečo nové do budúcna, na čo sa môžu vaši fanúšikovia tešiť? Tak stále niečo robím, snažím sa priblížiť aj prostredníctvom toho, čo tu vôbec ako to málo je, prostredníctvom senzy a šlágru, pretože aj nič viacej tu nie je, čo by sme k vám prišli až do vašich domácností. 12. CDčko som dokončila teraz, takže nič ďalšie nechystám a je to strašne krásne, keď povieš, že som busy, to znamená v angličtine zaneprázdnený, ale busy znamená mačka po arabsky. Tak sme sa dosvedeli aj takto pikošľavé. Chcem sa spýtať, ak napríklad niekto teda nemá naštudovanú celú vašu Wikipédiu a zároveň aj nemá pobal, dáme tomu vašu kariéru, ako ste sa vy ako Slovenka, síce so zvláštnym menom Jadranka, dostali k takejto balkánskej hudbe. Musíme to inak tento rebus teda hneď a zaraz vylušiť. Si strašne zlatá. Ja som sa bála, že ako som sa vôbec dostala na Slovensko. Ja som sa tu proste narodil. To si nevymyslíte. To sa tu ocitnete tým, že sa narodíte a potom to už s vami ide. Ale moja mama bola Balkánka a otec Bratislavčan. Môj ocino sa tu aj niekde pohybuje, tak ho srdečne pozdravujem. Prišiel ma pozrieť, lebo on ma teda moc nechodí kúkať, ale keďže som tak blízko, tak prišiel. No a muzika a ostatné, ja som hlavne herečka, moderátorka, asi ako ty, takže v muzike som sa dostala z balkánskej len tým pôvodom a tým, že som si myslela, že to má krásnu emóciu, ktorá vám má čo povedať. No jednoznačne má čo povedať. Vy sa tešíme, inak leto bolo krásne. Boli ste v Chorvátsku trošička a v týchto krajinách, o ktorých aj spievate sama? Bola som len točiť pre vás klipy na Balkáne, na dovolenke som nebola, ale to neznamená, že na dovolenku ešte nepôjdem, do konca roka sa mi to snáď podarí. Ale teraz už možno, že nás zvučíme, poprosím viacej do odpočúkov, úplne viacej pre mňa hore. Dobre, ďakujeme veľmi pekne, poprosím veľký aplauz pri Jadranku. Ja som z vás veľmi milo zastúpená, veľmi príjemná, sympatická, šarmantná dáma. Ďakujeme veľmi pekne a tešíme sa teda na vaše vystúpenie. Nechám vám priestor teda celej kapele, aby sa nás zvučili, aby ostatní s nami priatelia, Vinobráni v plnom prúde. Všetko si to tu zabudlo a aby teda mohlo... A aby v podstate mohlo to dieťatko doma zaspať, tak veľmi radi by sme vám to odovzdali, dobre? Takže milí rodičia, taká Matička Kabelková, nie je to ani moje, predpokladám, ani vaše? Nie, ja mám doma dve živé, štvornohé a toto by už nezvládli, to je konkurencia. Dobre, ale chceme to odovzdať, takže nech sa páči, milí rodičia, aby ste mohli zajtra doma spať. Dámy a páni, exkluzívne pre dnešný večer, Jadranka! Ďakujem srdečne. Takže, milí moji, ideme na to. Ja by som poprosila, naši sú už, takisto moje prekvapenie je snáď nazvučené a ideme na hodinku a pol nádhernej muziky. Ja už nebudem rozprávať, ideme na to. Poprosím len vypeckovať do tých odposlúchov. Što je na tvom nebu osim sunca što me grije. Svitlo moje, svitlo tvoje, telepoti nigde nije.
Takže trochu letá do tohoto nášho zamračeného jesenného počasia a ideme na ďalšiu krásnu pesničku, lebo každá sekunda je dôležitá, aby nesprchla. Hajde, zlato moje! To chápeš, keď tak veľmi chrápeš, ja sa takmer nevyspím. Ťažké drevo píš, moje sny to míli, tvoj osud je neistý. Dám ti termín posledný, máš zrátané svoje dni. Urobím to schválne a tam kúže spálne, potichu si pripravím. Nápad nie je zlý, niečo vymyslí, maj to na mysli, prídeš okyslí. Nápad nie je zlý, niečo vymyslí, ak to neskončí, tak pak už vytlačím a zostáva ti sekund pár. Keď tak veľmi chrápeš, ja sa takmer nevyspím. Ťažké drevo píš, moje sny to míli, tvoj osud je neistý. Dám ti termín posledný, máš zrátané svoje dni. Urobím to schválne a tam kúže spálne, potichu si pripravím. Nápad nie je zlý, niečo vymyslí, maj to na mysli, prídeš okyslí. Nápad nie je zlý, niečo vymyslí, ak to neskončí, tak pak už vytlačím a zostáva ti sekund pár. Nápad nie je zlý, niečo vymyslí, maj to na mysli, prídeš okyslí. Nápad nie je zlý, niečo vymyslí, ak to neskončí, tak pak už vytlačím a zostáva ti sekund pár. Ak to neskončí, tak pak už vytlačím a zostáva ti sekund pár. Ďakujem veľmi pekne, sekund pár nám ostáva na to, aby sme si zatancovali bez toho, aby sme zmokli. Takže tanečný parket je váš, vy ste to výborne začali. A takisto veľmi pekne ďakujem aj starostovi tejto mestskej časti v Bratislave, že si na mňa spomenul asi po 4 rokoch, že sa vám môžem znova prejaviť a ukázať nové pesničky. V tomto bloku budú staré a v tom ďalšom budú už úplné novinky. A nezaprší. Vidím, jak predo mnou stál, bol to on, práve on. S kyticou mi niečo spriedal, viem to ja, vie to on. A jak som sama sebe povedala, keď chemia odmantala nás dvoch. Už navždy mojich snov, keď prídeš, túžim v ňom. Snáď len lásky krás, čo bijeme v nás po celý čas.
zostaneš verný len nám. Iba mne na veky. Ja som si sama sebe povedala, keď chemia opadala nás dvoch. Buď navždy mojím snom, keď prídeš, túžim v ňom. Snáď len lásky krás, čo prijeme v nás po celý čas. Buď navždy mojím snom, keď prídeš, túžim v ňom. Snáď len lásky krás, čo prijeme v nás po celý čas. Keď sa ti pozriem do očí, svet sa vždy so mnou zatočí. Ty si mi bol snáď súdený. Ty si mojím snom, buď navždy mojím snom. Keď prídeš, túžim v ňom. Snáď len lásky krás, čo pijeme v nás po celý čas. Buď navždy mojím snom, keď prídeš, túžim v ňom. Snáď len lásky krás, čo pijeme v nás po celý čas. Snáď len lásky krás, čo pijeme v nás po celý čas.